Bratislavské staré mesto hospodarilo v minulom roku s prebytkom takmer 3 milióny eur. Vyplýva to zo záverečného účtu mestskej časti za rok 2022, ktorý schválili poslanci na ostatnom rokovaní miestneho zastupiteľstva. Finančné prostriedky presunú do rezervného fondu, fondu na obnovu škôl a školských zariadení a do fondu rozvoja bývania mestskej časti. Ministerka kultúry Silvia Hroncová upozornila, že čím dlhšie sa bude oddiaľovať rekonštrukcia historickej budovy Slovenského národného divadla, tým drahšia bude renovácia. Ministerstvo vypracovalo 3 alternatívy obnovy, no realizovať chce základný projekt rekonštrukcie budovy bez prístavby či výstavby nového pavilónu. Rozpočet v tomto prípade odhaduje investíciu na približne 50 miliónov eur. Malú dotáciu z rozpočtu mestskej časti Staré mesto získalo 42 projektov. Samospráva sa nedávnou zmenou dotačnej schémy pridala k systému odborného hodnotenia projektov. Cieľom takéhoto nastavenia je, aby bola kvalita vybraných projektov zabezpečená prostredníctvom odbornej hodnotiacej komisie. V tomto roku Staré mesto zadalo tému kvalita života a na poskytnutie dotácií z rozpočtu mestskej časti bolo alokovaných 70 tisíc eur. Projektu rekonštrukcie budovy osobného prístavu v Bratislave aj po rokoch chýba právoplatné územné rozhodnutie. Spoločnosť Slovenská plavba a prístavy lodná osobná doprava pôvodne predpokladala, že s rekonštrukciou začne v roku 2020. Jej cieľom je skvalitniť služby pre cestujúcich vo vnútrozemskej vodnej doprave či priniesť Bratislavčanom bližší kontakt s Dunajom. Bratislavská športová hala na Pasienkoch prešla v uplynulých rokoch výraznou rekonštrukciou. Stavebné práce v týchto dňoch finišujú. V hale je už opäť palubovka a na tribúnach sedačky. Podujatia rôzneho druhu by sa v nej mali konať znovu od jesene a časom by malo pribudnúť aj nové zázemie pre športovcov. Cieľom je vybudovať moderné národné basketbalové centrum. Súčasťou otvorenia nového Petržalského verejného parku Jozefa Popera v Slnečniciach je aj inštalácia výstavy série dokumentárnych fotografií od Marcela Rebra. Fotograf v ostatných rokoch dokumentoval pastierov sobov v ruskej tundre, deti v odevných manufaktúrach v Bangladéši a aktuálne sa na Ukrajine venuje téme ľudí, ktorí ostali v dôsledku vojny bez strechy nad hlavou. Hudba mladých, letné kina, živé knižnice, aj silent disco v odsvetenom kostole. V hlavnom meste aktuálne prebieha najväčší mestský festival Bratislavské kultúrne leto, ktoré organizuje Bratislavské kultúrne a informačné stredisko v spolupráci so 14 mestskými časťami, 7 mestskými organizáciami a desiatkami organizátorov kultúrnych podujatí. Podrobný program nájdete na stránke www.bkis.sk.